Vložte to tam po tie schody. Čo si to zasa dovliekla? Proviant, vlastnoručne zrekvírovaný. Prepáč, že ti pušujem do remesla. Ako si to zasa vysliedila, čo? Ako. Dávam dolu pri Nile pozor na ženské, aby vám poriadne vyprali košele. Keď tu odrazu na vode zakrúži akýsi človek. Zadržať, hovorím Ferandovi, a on na nich hneď namieril. Tak reček nás toho priveslovali. Nebojte sa, nič sa vám nestane. Dešant, daj tým chudákom niečo za ten strach. Belilot, poď si sadnúť sem ku mne. No to by aj rýchlo prešla chuť do jedla. Takéto omelety sme dostávali vo vojenskej škole. Žiaľ, vždy len na kráľové narodeniny. Ale také skvelé neboli. Sú skutočne vynikajúce. Ale ako? Ako by som k tomu prišla? Nie, to naozaj nejde. Ale drahá, keď ti občan veliteľ preukazuje tú česť. Hodím sa naozaj lepšie do kuchyne ako k stolu. Iste by som vašu pani sklamala. Veľmi pekne ďakujem. Niet za čo ďakovať, občianka Furézová. Najisto s vami rátame. Zajtra o 1:00. Moja žena vás určite očakáva. Dobrú noc. Nemôžem a nechcem. Choď za ním a vysvetli mi to. Ja ťa nechápem. Myslíš, že by som šla kamsi k stolu, kam ma pozvali aj teba nie? Prečo nepozvali aj teba? Mňa, poručíka? Ako by to vyzeralo ja pri stole s generálmi? Ak som im dobrá ja, musíš byť aj ty. No hlúpejší sa zrejme dali zastrašiť, ale mne bolo jasné. Keď už raz budem sedieť na palube, rybá ma hodiť nemôžu. A tak som si kúpila námornícku uniformu, akú nosil môj brat. François ma najprv nespoznal. Potom sa rozosmial a v noci ma prepašoval na loď. Bola polnoc, to má ako vo vreci, a ja som vyliezla na palubu nalogať sa vzduchu. Odrazu začujem kroky. Preboha hliadka, teraz ma čapnú. Neznámy za mnou ma už zbadal, podíde ku mne a spýta sa. Akú máme rýchlosť? Ja nemám ani poňatia. No tak koľko uzlov, spýta sa znova. V tom okamihu myslela som, že sa od strachu vydriepem na sťažen, spoznám generála Bonaparta. No len tak naverím Boha, ja chcem 12. A smer vetra? Juhovýchod. Nepovie nič a ide ďalej. Celá sa rozklepem. Bože môj, ak toto bol nezmysel a on dá po mne pátrať. Ešte nikdy som tak rýchlo nezletela do kajuty ako vtedy. Zaplať Pán Boh, náhodou to bolo správne, ale tá hrôza. Cítila som mu v nohách až po Alexandriu. A odvtedy sa s vami generálne rozprával? Bože môj, o čom by sa už taký veľký človek so mnou zhováral? Ale že nám to všetko pripravil iba jeden jediný človek. Že to všetko pochádza od teba, tak to vidím až teraz. Je to skvelé môcť takto pracovať. Tak sama nad všetkými. Tak veľkolepo. Lebo veľké je len to, čo človeka prežije. Hoci aj dieťa. Berit, pomôž mi. Daj mi syna. Áno, ja chcem od teba syna. Mocného, zdravého a dôverčivého ako ty. Len potom dostane celá moja drina nejaký zmysel. Nemôžeš pre neho niečo urobiť. Vymeniť ho za iných zajatcov. Ani náhodou, dalo už dosť námahy dostať ho na more. Prečo sa smejete? Nesmejte sa. Už to, čo som vykonala, bolo dosť podlé. Ale aby sa kvôli mne z neho ešte aj smiali, tak to nestrpím. Upokoj sa. Keby aspoň vedela, ako som to spustila. Keby som to mohla povedať. Potom by mohol opľuť, aby som to znášala ľahšie, ako keď viem, že si o mňa po celý čas robí starosti a myslí si, že som mu verná. Ja som nikdy nepovedala nič podobné. Tak uvedte svoje dôvody teraz. Ja som súhlasila s rozvodom, pretože poznám a vážim si Françoisa Furéza ako čestného človeka. A zachovala som sa voči nemu podlo. Musím s tebou hovoriť. Nie, tu nie. Tu človeka sledujú. Celá ulica nás pozoruje. Dobre, tak u teba. Je tam predsa dosť miesta, oveľa viac ako u nás v Carcassonne. Odomkni. Ku mne nikto nesmie, François. Ja som to musela slúbiť ministrovi. Aj keby som chcela, ja nemôžem. Strašne sa pre tebou hanbím. Zabudni na mňa, François.
Nechaj tú nešťastnú vec na pokoji. Naopak, mienim ju poriadne rozhýbať, tak poďme. François, preboha, čo chceš urobiť? Tebe nič, ale musím vedieť, na čej strane si, na jeho alebo na mojej. Odomkni. Vravím ti, nemá to zmysel. Už to medzi nami nikdy nemôže byť úprimné. Nechaj ma, François. A odpust ma. Nebudem žiadať nikdy o nič. Nikdy. Prisahám. Ja nechcem totiž, aby ste si mysleli, že... Maj sa dobre, Beliot.